Ahojte, vítam vás u dnešného videa. Dnes si povieme cez karty, prečo je dôležité, veľmi dôležité, aby sme sa nebavili o druhých ľuďoch zle, aby sme ich neohovárali, aby sme sa proste nerozprávali o druhých ľuďoch v nejakej negatívnej energii. Dneska prišlo mi to, lebo dneska som to tuším až 3-krát, keď to spočítam, zažila. No prvýkrát sa mi to stalo v podstate na obede. Išla som si dať obed, dala som si dobrého pstruha z domáceho chovu. No a za mnou, prosím pekne, boli chlapi. No horšie ako ženy. Chlapi ohovárali, nadávali, ten je koko, ten je taký, ten je onaký, ten je škaredý. No, ja som sa nestačila čudovať. To teda cudzie rozhovory nepočúvam, ale tak bola som hneď za nimi som sedela, to sa nedá nepočuť. Keď bolo niečo vážnejšie, akože horšia nadávka alebo horšia pomluva, tak stíšeným hlasom. No, a potom sa mi to zopakovalo ešte 2-krát počas dňa. Tak som si povedala, že si dnes sadnem a cez karty si povieme, prečo je dôležité nerobiť tieto veci. Dobre, ako to na nás vplýva. Dobre, čo sa deje vnútri energeticky s nami, pokiaľ venujeme tieto, poviem, špinavé myšlienky druhému človeku. Máme tu kartu 4 pentaklov. Takže táto karta, tu slnko, sa mi to odráža. Táto karta je podľa mňa tejto téme oveľa hlbšia, než sa na prvý pohľad zdá. Dobre, keď ohovárame, tak táto karta nám k tomu hovorí, že v skutočnosti nehovoríme iba o druhom človeku, ale každé slovo a každá vibrácia, ktorá najprv vzniká v našom vedomí, a opustí potom naše ústa, prejde našim srdcom, našou myslou, aj našou aurou okolo nás. Tak nám vlastne uzamyká vedomie energeticky. Vždycky, teda nemôžem povedať vždy, ale väčšinou nám to ukazuje človeka, ktorý sa buď energeticky uzatvoril, nechce prijímať nové veci, hej, je viac zamestnaný tým, čo vidí zle navonok. Čím viac ako človek hovorí o temnote druhých ľudí, o tých zlých veciach, ich kritizuje, tým viac sa jeho vlastné vedomie naladí na túto frekvenciu a stáva sa z neho taký ufrflanec. Poznáme to, nie? Väčšinu ľudí môžeme povedať, že je takých. Energia totiž nerozlišuje, či o niečom hovoríš, pretože to odsudzuješ, alebo pretože to obdivuješ. Hej, kam smeruje tvoja pozornosť, tam proste tvoja životná sila prúdi. To je taký zákon. Väčšinou to môže znamenať aj, že keď niekoho opakovane rozoberáte alebo sústreďujete sa na niekoho, hovárate ho, myslíte na neho, hej. Väčšinou emocionálne znútra na neho reagujeme a opakovane vyslovujeme jeho meno, náš názor na neho, vytvárame si o ňom nejaký obraz a môžu to byť väčšinou ľudia, na ktorých sme energeticky
máme energetickú väzbu, ale nemusí to tak byť. Veľmi dobre vieme, že suseda susedu ohovára a kamarát kamaráta a najlepšie všetci hejteri na internete cudzích ľudí, ktorých nepoznáme. To, čo sa deje v našej aure, keď sa pozrieme na túto kartu, vidíme zmrštenú energiu. Aura, to je to, čo máme okolo seba, sa prirodzene rozširuje cez lásku, súcit, odpustenie, tvorivosť, radosť, láskavé energie. A sťahuje sa dovnútra práve cez tú závisť, hnev, ohováranie. Hej? Preto veľa ľudí po dlhých rozhovoroch, plných kritiky a všeličoho možného, všakých nadávok na druhých ľudí, všimnite si to, alebo poznáte to z vlastnej skúsenosti, možno aj sami na sebe, že cítite únavu, ťažobu, alebo nejakú prázdnotu niečoho, že vám niečo chýba. Nie preto, že ako to poviem, proste nie preto, že by vám niekto tú energiu zobral, ale vy ste si ju sami akože stiahli tou negativitou, hej? Tento pentakel, ako to mám nazvať, minca po slovensky, tak vyjadruje element zeme. A to, čo človek zasieva do zeme, či hnev, posudzovanie alebo ponižovanie, nemôže očakávať, že bude mať v živote pokoj. Nie preto, že by nás Pán Božko trestal, ale preto, že tvoje vlastné vedomie začne produkovať presne tú istú vibráciu, ktorú ty ohováraš, do ktorej ty dávaš tú svoju energiu. Dobre? A to je tá jedna z najhlbších fóriem karmy, hej? To nie je trest. Jednoducho zrezonuješ s tou vibráciou, s tou energiou. Bohužiaľ, vedome si to vybral a vyberajú si to ľudia. Tu máme aj mesiac. To je naše podvedomie napríklad. To môže symbolizovať naše podvedomie. Hej? Mesiac zosilňuje to naše podvedomie. Koľko ľudí je na mesačných, hej, noci napríklad počas plnu. Ohováranie veľmi často nevychádza zo skutočnej nenávisti. To si všimnime. Je to len akýsi vnútorný nedostatok, to, čo nám chýba, alebo to, čo druhým závidíme, alebo to, čo nie sme schopní sami dosiahnuť. Hej? Také naše vlastné tiene. To, čo nás na druhých najviac dráždi, býva často časť nás samých, ktorú my nechceme vidieť. Namiesto toho, aby si sa objal tie svoje zranenia, tak objímaš v podstate cudziu chybu. A takto sa to liečenie a uzdravovanie v nás nezastaví. Keď každé ohováranie je odovzdanie vlastne časti životnej energie, ktorú v sebe máme, tomu, koho odsudzujeme. Človek si myslí, že niekoho znižuje v skutočnosti, ho svojou pozornosťou ho energeticky živíš a zároveň oslabuješ seba samého, dostávaš sa do tejto energie. Potom držíš nízku vibráciu, neuvedomuješ, že ty držíš jeho, nie všetci teba. Takže zatvárame si ako keby teda pred sebou svetlo, ktoré má cez tie dvere ku nám prejsť, ktoré má vstúpiť do nás a vytvárame si potom ako si nejakú klietku a od všetkého sa vzdialujeme, od toho dobrého. Dobre. Takže to nám hovorí prvá karta, ako to ohováranie na nás pôsobí. Vytiahneme si druhú kartu. Všimla som si, že vo videách hovorím hej, neviem, musím si od toho odvyknúť. Nenatáčala som takto videá, začala som s tým, tak tá artikulácia a všetky tie moje vety, ktoré vypúšťam zo seba, sú v podstate prirodzené.
A z hľadiska toho, že by som mala byť asi nejakej profesionálnej formulácii tých vied, možno, aj to mi robí niekedy problém sa vyjadriť, neviem to vyjadriť slovami, tak sa ospravedlňujem za niektoré opakované slovička. Nie, jednu kartu, prosím, jednu. Tu sa vám to všetko poobracalo. Čo nám ešte karty chcú teda povedať, keď ohovárame druhých? Trojka pentaklov. Takže na tejto karte, ako môžete vidieť, sú tri postavy. Nie sú proti sebe, ale akoby tvoria spolu. To je dôležitý symbol. Čiže trojka pentaklov nám ukazuje, čo tým spoločne ako ľudia, ktorí ohovárame, budujeme. No lenže tu sa ten význam pri tomto výklade obracia. Každý rozhovor nám v podstate vytvára priestor. Keď sa traja ľudia stretnú niekde na káve a rozprávajú sa o niekom z lásky a s láskou, vzniká svetlo. Keď sa stretnú a rozoberajú jeho chyby, vytvárajú úplne rovnakou energiou, silou ten tieň. Takže nič nevytváraš sám, a každým slovom spolutvoríš energiu v tom priestore, v ktorom sa nachádzaš. Preto niektoré domácnosti pôsobia pokojné a iné sú plné napätia. Nie kvôli stenám, ale slovom, ktoré sa medzi tými rokmi vyslovovali. Hej? Znova to, hej? Pardon. Znova sú to pentakle. Mince. Je to zem. Zem si všetko pamätá. Ak sa v jednej miestnosti, v jednom dome, v jednom kuse ohovára, súdi, ponižuje, závidí, tá energia sa tam usádza. To je ako taká frekvencia. Potom človek príde domov a necíti sa tam napríklad dobre. A nevie možno prečo. Väčšinou túto energiu málo kedy, to sa my sami si nadávame, ale väčšinou vytvárame spoločne, nevytvárajú jednotlivec ako taký človek, ale väčšinou je to skupina. Sadneme si a ohovárame. Drby, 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 drby. Toto je vlastne chrám. Ak vidíte, toto je chrám. A ten predstavuje vnútorný svet človeka. Hej, každé slovo je ako ten kameň v tom chráme. Ten sa tam usadzuje. Buď tam svieti svetlo, alebo je tam potom príde búrka, je tam zamračené. Nič tam nerastie. Hej, nikto nás takto neobdivujeme, necítime sa tam dobre. Niekedy si treba položiť otázku, keď sme takíto, či si naozaj staviame dobrý chrám alebo zlý chrám. Na čom je postavený? Na úcte voči druhým, voči sebe samému, alebo na posudzovaní, lebo máme nevyriešené veci. Veľmi veľa ľudí si neuvedomuje podľa mňa jednu vec. Aj to je taká dôležitá vec, ktorú zachytávame v tejto karte. Oni sú si ako keby blízke. Teraz niečo obdivujú spoločne, všetky tri. Na chvíľku majú pocit, že my sme tí dobrí a tamten je zlý. Hej, vytvárajú si akúsi takú falošnú blízkosť. Tam sa ego spája. No ale sú zároveň od seba ďaleko. Čiže naša vnútorná dušička sa vzdialuje. Takže niekedy takáto skupina nemusí byť vôbec duchovne prospešná v našom živote. Môže mať veľmi nízku vibráciu. Aj keď tu vidíme, že pracujú akoby na jednom diele, hej, tak každý tam nesie a vnáša svoju časť zodpovednosti. Keď
Keď sedí 5 ľudí pri stole a jeden začne ohovárať, tak napríklad ostatní si často myslia, ja som nič nepovedal, ale ak človek prikyvuje, smeje sa, živý rozhovor to svojou prítomnosťou, že sú tam spolu, tak už to spolu tvorí. No. Čo by som ešte povedala k tejto karte? Vzájomne si ľudia to energetické pole ladia. Všetci sme vzájomne prepojení na tejto zemi. Jeden od druhého sme v podstate závislí. Ak tráviš medzi takýmito ľuďmi čas, ktorí neustále hovoria o druhých, tak začneš sa pozerať na svet ich očami. S vlkmi viem, s vlkmi žijem. A nie preto, že by si chcela, pretože to vedomie tvoje vnútri sa ladí na tú frekvenciu tej kolektívnej energie. Takže posolstvo z tejto karty je asi také, že vyberaj si nielen priateľov, ale aj rozhovory, aké vediete. Lebo tá duša potom, ona si na to zvykne, hej? Hej. A z toho zvyku sa stáva potom charakter tých ľudí. A z charakteru zase vzniká nejaký osud. Veľa ľudí ochorie, nevedia prečo. Alebo sa im stane nešťastie, nevedia prečo. Lebo tie slova v našom živote sú mocnejšie, než si vôbec myslíme. Lebo každý deň staviame ten chrám s nimi. Preto je dôležité nerozoberať druhých ľudí. Nerozprávať sa zle o druhých ľuďoch. Každé to vyslovené slovo je tým kameňom toho nášho neviditeľného chrámu, toho domovu nášho. A ak je naplnené naozaj tou láskou svieti, tam buduje sa tam priestor a tam môže tá naša duša rásť. A ak je naplnené tým odsudzovaním, ohováraním, tak tie oddelujú nielen ľudí od seba, ale aj človeka od vlastného vnútorného svetla, ktoré tam svietiť má. A tam príde potom tá búrka, nič tam nerastie a môžeme to opravovať do nekonečna, a keď nepochopíme, čo vlastne spôsobuje to, prečo sa tak tam cítime a prečo máme taký život. Dobre. Dáme si ďalšiu kartu. Čo nám ešte to ohováranie môže povedať? Kus právu. To je veľa kariet. Dobre. Takže máme tu 5 mečov. 5 mečov. Tak, k tejto karte. Veľmi silná karta. To si priblížime. Vidno to? Dobre. Tuto je ten následok, podľa mňa. V tejto karte. Duchovný následok tých slov. Nie je tu žiadne víťazstvo. Okolo teba je prázdno. Všetci odchádzajú, strácaš možno priateľov potom. Mení sa ti charakter. To je taká hlboká symbolika v tejto karte, podľa mňa. Keď človek ohovára, často má pocit, že získal nejakú prevahu nad druhými, ale pritom je to tá slabosť. Odhalil iba pravdu, že niekoho prekúkol, že zvíťazil v nejakom slovnom boji, ale tá duša naopak necíti to ako výhru, hej. Nakoniec tá duša bude trpieť. Tie meče by som brala ako tie slova, že tie slova potom používame ako zbraň proti tým druhým ľuďom. Nie je to na pochopenie, ale na porazenie tých druhých ľudí. Vtedy sa nám jazyk náš mení na meč. On sa pozerá na tú kartu, akú ti dáva energiu. Všetci sa od teba odvracajú.
Napríklad, keď sa to dozvedia. Čiže v každom z nás zanecháva stopu. Určite sa vám stalo, že vám niekto ublížil, že slova, viete, že aj keď sú to len slova, ale zanechajú stopu v tom druhom človeku. Ale aj v tebe, lebo ty si ich vyslovil. A keď hovoríme z hnevu, závisti alebo odsudzujeme, tak tá energia sa začne v nás trieštiť. Preto je tam tých 2, 4, 5 mečov. To je narušenie tej rovnováhy našej. Myseľ začne bojovať sama so sebou, aj keď si pripadáme ako frajeri, hej, najväčší na svete. Pôsobíme sebavedomo. No ale vnútri máme ten nepokoj, všetci sú tu v čiernych šatách, to je ten smútok. Potom sa pýtame a premýšľame, že prečo sme nepokojní, prečo sa stále vraciame takému a takému človeku, prečo ma jeho život stále zaujíma, lebo meč, ktorý vyslal ten, čo ohováral von, zostal zároveň zapichnutý tuto v jeho vlastnom vedomí. Tak by som to asi najlepšie povedala. Veľa ľudí si myslí, že negatívne slova odídu, hej, ale nie. Energia slov nezmizne. Najprv sa vytvorí vibrácia v človeku, tom danom človeku, ktorý ich vysloví a potom sa rozširuje ďalej do priestoru a napokon sa vracia späť. To je tá karma. Niečo ako ozvena. Veľakrát si títo ľudia, ktorí robia to ohováranie, myslia, že aj druhých ohovárajú. Ale to preto, lebo to vlastné ich vedomie a svedomie sa naladilo presne na tú frekvenciu, ktorú oni vysielali do sveta a vnímajú cez túto vibráciu potom ten svet. Vidíte, tieto baby odchádzajú od tejto ženy. A to je obraz tej duše, ktorá ohovára. Ktorá živí tie konflikty. No tak títo potom ľudia idú hľadať radšej pokoj, nejakú dôveru, čisté srdce okolo seba. A ty zostávaš sám. Alebo s takými, aký si ty. Toto ťa oddeluje vlastne to správanie aj od intuície vlastnej. Aj od vlastnej duše. Nemáš svedomie potom. Niektorí ľudia preto nemajú ani ako keby chrbtovú kozu alebo nejaký hlas svedomia. A väčšinou sú presvedčení sami o sebe, že veria tomu, že sú najlepší sudcovia, že veria tomu, čo hovoria, že to je najlepšie to, čo oni hovoria, hej. Že to tak je. Vtedy aj taká duchovná picha u toho človeka nastáva. Takže každý meč, vidíte, ja som unavená. Každý meč, ktorým chceme zraniť druhého, najprv prejde našim vlastným telom. Lebo tam vznikne to slovo. Darmo sa potom hneváme. No. Dáme si ešte jednu poslednú kartu. Aby sme tu neboli dlho. Ale krásne karty, že? Čo poviete? Presne. Snažím sa to čítať najlepšie, ako viem, tak, ako to cítim. Vychádzajú tam tie vlastnosti. Ono by sa to dalo čítať aj 2 hodiny, tie karty. Tam každý jeden malý detail. Viete nájsť. Máme tam strašne veľa symboliky v tých kartách. Ak sa vám potom tento typ výkladu páčil, tak dajte mi vedieť do komentára a
Môžem robiť častejšie na takéto vlastnosti človeka, ako je pýcha, ako sú klamstvá. Možno niekto z vašich blízkych to má počuť, môžete mu to poslať, možno si to uvedomí. Lebo predsa len však, ako som povedala, sme tu jeden pre druhého. Na tomto svete nie ste sami, máme si pomáhať. To je to posolstvo. Dobre, nejakú poslednú kartičku ešte k tomu výkladu. Nejak to tu dlho miešam. Vypadne niečo. Dobre. Zaujímavé. Hierofant. Videli ste už takúto kartu? Pozrite sa, ako to pyšne sedí. Pardon, no, fakt som unavená. Dobre. Tak, čo si povieme k tejto karte? Táto karta je podľa mňa taká posledná bodka k tomuto celému výkladu. Predstavuje tá karta tú posvetnosť toho slova. V mnohých tých duchovných videách, ako sledujete, ak náhodou sledujete, alebo všade, kde sa to teraz premelie, tak verí sa, že slovo nie je iba nejaký zvuk, ale je to nejaká sila tvoriva človeka. A človek, ktorý vytvorí to slovo, niečo vytvára. A preto nám tento typek prišiel až na konci výkladu, ako by hovoril: hej, uvedom si, akú moc má tvoj jazyk. Až tak s takou pýchou, hej, že nevieš, či ťa trestá, alebo sa chváli. Znova on sedí vnútri, v tom chráme. A to je, chrám je sedí vnútri, čiže je to naše telo, naše ústa, brána. Ústa sú brána, cez ktorú vychádzajú tie škaredé slova o druhých ľuďoch. Uvedom si, čo hovoríš, čo cez tvoje ústa vstupuje do tohto sveta. Všetko si to zanechá pečať. Toto je karta pravdy, pokory, múdrosti, súcitu, zodpovednosti. A ohováranie robí presný opak. Pretože človek začne konať proti vibrácii svojej vlastnej duše, ako som povedala, a duša túži po láske a nie po egu a potom, aby sme boli sami, aby nás všetci opustili, aby sme boli v tých nízkych vibráciách. Takže myslím si, že táto posledná karta nás vracia späť dovnútra, do seba. Hej? Dôležité si to uvedomiť. Tam na ten charakter sa náš treba pozrieť. Čo to s nami vlastne urobilo. Lebo naša dušička vždycky pozná pravdu. A môžete to akokoľvek potlačať, akokoľvek vyvraciať, aj ego, keď to prekričí, tak toto vnútri, to je to, čo sme naozaj my. To ego, to je to na povrchu, čo sa chce byť s tým a čo je väčšinou problému každého z nás. A po takých rozhovoroch príde k nám len ťažoba, nenaplnenie, neprichádza žiadna radosť. A to je to svedomie, ktoré máme. Niektorí sme už s tými zlými energiami už tak pohltení, že už ani to svedomie nemáme. Ale potom sa stane situácia, kedy
padneme na kolena a na to samé dno, ako sa to tak povie v živote, a vtedy sa ozve znova, stále sa v nás ozýva to duchovné svedomie, ten vnútorný náš učiteľ. Takže toto je také záverečné požehnanie tohto výkladu. Samozrejme, tu vidíte, tu je krížik. Každý máme právo a možnosť svoje slova očistiť a začať od začiatku. A keď začneme hovoriť pravdivo, s úctou, súcitom, tak mení sa nie len náš vzťah k druhým, ale aj náš vnútorný svet. A návrat do súladu so sebou samým a s tým, čo považujeme za svoje najvyššie hodnoty, je ten najväčší pokoj a najväčšia sebaláska, ktorú si môžeme dať, a vytvárame tým lepší svet. Dobre? Takže ešte raz dúfam, že sa vám tento výklad páčil. Bude ich viac, ak máte o to záujem, kľudne dajte do komentára, že či sa vám to páčilo, či nie. Môžeme si rozobrať, ako som povedala, všetky postupne takéto záležitosti, neresti ľudské na tomto svete. A možno to niekomu otvorí oči, možno sa niekto pri tom hlboko zamyslí, naozaj zmení svoj život. Je to taký malý odkaz pre vás odo mňa. Ja nie som tiež dokonalá, snažím sa žiť každý deň ten svoj život najlepšie, ako viem. No a tiež sa ešte mám stále čo učiť. A prepáčte, ale toto ma naozaj unavilo. Takže pozdravujem vás a majte pekný víkend. Ahojte.